Dámy, vážení páni, podujatie Dni mesta Žarnovice sa koná v našom meste už po šiesty krát a stáva sa peknou tradíciou. Dovolte mi, aby som medzi nami privítala vzácnych hostí inžinierku Alenu Kazimírovú, viceprimátorku mesta Žarnovica, inžiniera Štefana Balka, prednostu okresného úradu Žarnovice a zároveň poslanca mestského zastupiteľstva. Vítam všetkých prítomných poslancov mestského zastupiteľstva v Žarnovici. Pekné popoludnie želám všetkým, vážení hostia, vážení prítomní, vážení Žarnovičania. Dovolte mi, aby som vás mene vedenia mesta, mene svojom privítala na už tradičnom 6. ročníku Dni mesta Žarnovica 2019. Ja chcem poďakovať s touto cestou všetkým sponzorom, všetkým pracovníkom, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielali, aby tieto dni mesta pripravili. Verím tomu, že sa vám podujatie bude páčiť, bohatý program je pripravený, takže teším sa, že ešte sa stretneme ešte v uliciach mesta a prajem vám pekný zážitok. Ďakujem pekne. Takže prvú skladbu, ktorú ste si mali možnosť tomto slávnostnom otvorení vypočuť, bola to skladba Sláva míru a zahrám vám ju orchester Základnej umeleckej školy pod názvom Forever Young. Mojim pánom učiteľom naše dve vlastné pesničky Jeseň a nech sen trvá. A zajtra vás chcem pozvať na vystúpenie našich kapiel zo Základnej umeleckej školy Žarnovica. Limetka a Drive.
Pripravte sa. Pozeráme do objektívu. Vydržať. Ešte. Je to tam. Super. Som to ja? Hej, my skúšame náram. Poď. Trošku zmenšiť, alebo... To uvidíme, no. Tento by sa aby ste boli odvarní. Dosta, dosta. Aparoky, ešte raz chceš ísť? Rada sa smeš. Píš? Potom ti poviem, kedy sa usmieš. A ja usmieš sa. Dobrý deň, opäť sa vám hlásim z tohto miesta. Za mnou už čakajú pripravení hudobná skupina Sokoly, takže Žarnovica, privítajte ich. Vidia, že aj Žarnovici sa vie plieskať. Hraj, že mi hraj, veď si mi nehrala po celú ja.
Thank you.
ako Andrej Závrez, náš muslista, primáš osobne a na živo. A v tejto chvíli opäť nebude kúsok Orange Express. Už tu máme na pódiu, prosím ťa, ako to máš? Oba. Aj zaskakujem. Boženka, pekne, zaskakujem.
Takže naša krstná mamka je tu, to je skvelé. A prišli si dievčatko krásne. Ďalšia. 16. radové CZ-čko skupiny Metalinda. Je na nich 20 perfektných pesničiek. Kľudne môžete tlieskať. A vy to zase nás pôjdeme pokrstiť. Volá sa to Moja hviezda žije. A dnes sa bude pokrstený a bude mať tieto dve krásne krstné mamičky. Pomôžete nám potleskom a my ideme krstiť. Medzi nimi určite nájdete aj tie svoje, určite aj slovenskú hymnu, českú hymnu, no všeli čo tam je. Tak ideme pustiť vodou, lebo voda je život a najväčší dar. Takže špeciálne vodou, dievčatka. Babi, ideme na to a vy poprosím jeden veľký rev. Samozrejme, po koncerte budeme rozdávať merch, predávať teda merch aj nové CD-čko. Radi sa aj podpíšeme, aj odfotíme, tak ak budete mať záujem,